možné. Takým chronickým dlhodobým problémom Černohronské železničky je nedostatek financí, nakoľko železničku nikto nedotuje, nikto nám finančne nepomáha, takže žijeme len z toho, čo si zarobíme, a to je veľký problém, pretože robíme len v sezóne. Takže tá sezónnosť prevádzky nás nutí, nemôžeme mať zamestnaných ľudí trvale na celý rok, odbornosť tých ľudí potom sa stráca, musíme znovu vychovávať každý rok nových sprievodcov, rušňovodičov nám robia dobrovoľníci. Skrátka, nie je to systém, ktorý by bol trvalo udržiteľný, a je to stále založené na nadšení a nejakých dobrovoľníkoch, ktorí môžu a nemusia prísť. Takže keď sme sa zamysleli, ako tú železničku udržať do budúcnosti, tak sme prišli s projektom, ktorý sme nazvali Tvoríme krajinu pre ľudí. A podarilo sa nám v rámci tohto projektu získať 17 kusov veľmi moderných zánovných elektrických vozňov zo Švajčiarska, kde prerábajú trať na širší rozchod, a preto nám tieto vagóniky odpredali. Dovezli sme ich na jar tohto roku sem na Slovensku a v súčasnosti pripravujeme projekt obnovy trate, elektrifikácie a celého teda revitalizovanie našej železničky na regionálnu železnicu, ktorá by mohla slúžiť potom celoročne a slúžila by domácim obyvateľom, nielen turistom. Tá výhoda spočíva v tom, že vyprodukuje potom železnička toľko financí na to, aby sme si mohli na tej zvyšnej časti smerom do Vidrova robiť parné vláčiky, turistickú prevádzku, a neboli sme už závislí len na dobrovoľníkoch a na tej letnej sezóne. Takže to je hlavná myšlenka, s tým, že regiónu by mala železnica priniesť takú stabilitu a napredovanie vo forme ekologického spôsobu dopravy. Svojím spôsobom by sme mali doplniť existujúce spojenie autobusmi, na niektorých miestach tie autobusy aj nahradiť a mať k dispozícii modernú elektrickú železnicu, ktorá bude nadväzovať Podbrezovej na normálne rozchodnú železnicu smerom do Banskej Bystrice. Našou výhodou je, že máme ohromnú podporu Banskobystrického samosprávneho kraja. Vyjadrili nám ju aj poslanci jednohlasným uznesením, ktorým teda schválili tento projekt a počítajú s nami do integrovaného dopravného systému, ktorý konečne na Slovensku začína vznikať. Takže ja sa veľmi teším tomuto projektu a je to zase taká nová etapa, niečo nové. Samozrejme máme aj škarohlídov, ktorí by boli najradšej, keby tu nebolo buď vôbec nič, alebo len nejaká maličká železnička, a nechcú takúto modernizovať Černohronskú železnicu, ale postupným vysvetľovaním sa nám darí presviečať ľudí pre tento projekt, a máme napríklad v Hronci výborného starostu, ktorý nám už postavil k tomu aj informačné centrum, a zase všetci, koho to zaujíma, tak sa môžu prísť pozrieť a zistia, že tie električky skutočne sú budúcnosťou nášho, a nie len nášho regiónu.